Keď nastupujete do novej práce, väčšinou je to okamžik radostný a pozitívny. Vo svojich predchádzajúcich videách som hovoril o tom, ako si korektne nastaviť začiatok pracovnej spolupráce, či už zo strany zamestnávateľa, alebo zo strany zamestnanca. Avšak nielen začiatkami je človek živý, pokiaľ pracujete, tak skôr alebo neskôr môže nastať taká tá situácia, že vaša pracovná činnosť z nejakého dôvodu skončí. No a ukončenie pracovného pomeru málokedy býva veselou alebo pozitívnou záležitosťou, no napriek tomu sa to dá urobiť korektne a férovo. Ako na to? Poďme sa pozrieť. Vitajte na videokanáli osobného profesného rastu, vitajte na videokanáli Martina Prodaja, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie a kde verím, že nájdete nejakú tú inšpiráciu pre váš osobný alebo profesný rast a rozvoj. Ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska by som sa s vami rád zamyslel alebo pozrel na takú tú problematiku, ktorá veľmi často nie je bohužiaľ úplne pozitívna, a totiž ukončenie pracovného pomeru. Nebudem sa teraz baviť o náležitostiach právnych, zákonných, legislatívnych a tak ďalej. Verím, že na HR oddelení každej firmy alebo každej väčšej spoločnosti vám s tým pomôžu. Chcem sa skôr zamerať práve na také tie opäť mekozručnostné softové oblasti, kde veľmi veľa ľudí zlyháva, či už na strane zamestnancov, alebo na strane zamestnávateľov. Poďme sa teda pozrieť na to, ako vlastne ukončiť korektne pracovný pomer. Dôležité je povedať dnes na začiatku, že paradoxne korektné ukončenie pracovného pomeru z takej tej skôr ľudskej alebo kolegiálnej stránky začína ešte pred nástupom do zamestnania. To je to, čo som naznačil vo svojich predošlých videách, pretože o čom to vlastne je. Na začiatku tej spolupráce vstupujete do zamestnania na základe nejakého pracovného popisu, nejakej agendy, ktorá vás čaká, nejakých očakávaní, ktoré máte vy a ktoré má váš zamestnávateľ. No a môže nastať tá situácia, že tieto očakávania, tieto nastavenia, táto agenda, job description a tak ďalej, tak ako sú nastavené na začiatku, tak po nejakej dobe vám prestanú vyhovovať. Môže to byť dôvod váš, nejaký osobný, profesný a tak ďalej. Dôvodov naozaj môže byť celá kopa. Ale skrátka dobre, tým korektným nastavením tej spolupráce máte aj vy, aj váš zamestnávateľ jasne definované, alebo viac menej jasne definované, kedy ten pracovný pomer smeruje k nejakému ukončeniu. Samozrejme, nehovoríme o takých tých veciach, ktoré súvisia s organizačnými zmenami, ktoré súvisia s tým, že jednoducho ste si nejak osobnostne nesadli, sú tam nejaké antipatie medzi vami a vašim zamestnávateľom a tak ďalej. Hovoríme teda o tom, že máte na začiatku nejaké očakávania, vy aj váš zamestnávateľ, a v rámci nejakej skúšobnej doby alebo takého toho oťukávacieho procesu dospäjete obidvaja, v ideálnom prípade obidvaja k bodu, že táto spolupráca vám jednoducho nevyhovuje a bude korektné a férové sa rozlúčiť. Treba si uvedomiť, že v tomto okamžiku v podstate do toho procesu vstupuje taká tá záležitosť toho odmietnutia. Sme odmietnutí, či už, alebo odmietame niečo. A to je niečo, čo je málokedy príjemné. Je to situácia, do ktorej sa veľmi neradi dostávame, pretože je spojená s nepríjemným prežívaním. Napriek tomu sa aj odmietnúť a byť odmietnutý dá zvládnuť vcelku korektne. Vtedy, keď jednoznačne máte pod kontrolou vlastné emócie. To znamená, že v tom procese ukončovania toho pracovného pomeru, to ukončovania tej spolupráce, je veľmi dôležité uvedomiť si, že sú tam nejaké emócie, nepríjemné emócie, ktoré vstupujú do hry, ktoré nám pravdepodobne budú viac alebo menej podrážať nohy a že je dobré nenechať sa nimi úplne ovládnuť. Možno aj vy poznáte
alebo ste zažili také tie horror story, kedy naozaj zamestnanec v posledný deň svojej práce, keď odchádzal, tak vynadal všetkým, komu mohol, možno porozbíjal nejaké veci, alebo také tie ex post veci, kedy ohrdnutý zamestnanec odchádzal z firmy, zobral si nejaké firemné údaje, možno nejaké materiálne veci, notebook, mobil, skrátka veci, ktoré sú na hrane so zákonom, respektíve sú za hranou a už sú jednoducho nepriateľné. Toto sú všetko situácie, za ktoré sú zodpovedné nezvládnuté emócie. Áno, každý normálny, zdravý človek vie, že vzťahy medzi zamestnancom a zamestnávateľom by napriek všetkému na jednej aj druhej strane mali byť korektné, mali byť férové a jedna druhá strana by si nemali rozdávať nejaké tie podpásovky, ktoré sa jednoducho nerobia. Ja viem, nežijeme v ideálnom svete a tie podpásovky sa odohrávajú aj na jednej strane, aj na druhej strane. To ale neznamená, že je to tak správne. Keďže sme civilizovaní, dospelí, emočne zrelí ľudia, tak vieme, že zo zamestnania sa odchádza férovo, čestne, s zachovaním dobrých vzťahov na jednej aj na druhej strane, pretože svet je malý a nikdy neviete, kedy toho človeka, s ktorým sa lúčite, budete v budúcnosti potrebovať. A keď sa s ním lúčite v poriadku, normálne, ľudsky, profesionálne, a to samozrejme chceme na pracovnom trhu, chceme byť profesionáli, chceme sa ukázať ako hodnotné bytosti, ktoré majú niečo v hlave, vedia ovládať svoje emócie a nepodobajú sa rozhádanej materskej škôlke, kde si každý kričí len to svoje. Takže prvá zásada korektného ukončenia pracovného pomeru bez ohľadu na okolnosti, a to prizvukujem, je držať pod kontrolou svoje emócie na jednej aj na druhej strane. Pokiaľ sa vám to naozaj nepodarí a necháte sa tým rozčarovaním, preto hovorím, ukončenie pracovného pomeru nie je príjemná záležitosť a môže s nami zamávať. Veľmi často preto, lebo napríklad nemáme žiadny backup, nemáme nejaký záložný plán, nemáme našetrené, skrátka dobre, nevieme, čo bude. Hej? A na to sa inak dá pripraviť. Hej? Vieme, že niekedy v tej našej kariére toho zamestnanca s najväčšou pravdepodobnosťou, párkrát za rok ochorieme. Môžeme sa samozrejme zdravo stravovať, zdravo žiť a tak ďalej, ale je vysoká pravdepodobnosť, že raz, dvakrát ochorieme a ide len o to, ako sa z toho dostať úplne čo najjednoduchšie, čo najľahšie. Takže je to naozaj o tom, aby ste si zachovali tvár, aby ste ukončovali ten pracovný pomer korektne, bez emócií, férovo, na jednej aj na druhej strane. Pretože, ako som povedal, svet je malý, nikdy nevieme, kedy sa stretneme s tým človekom, s ktorým sa lúčime. No a potom bude veľmi dôležité pracovať s tým jeho pocitom voči nám. A pokiaľ sme niekoho urazili, nasrali, ponížili, tak je veľmi malá pravdepodobnosť, že niekedy v budúcnosti, kedy budeme vstupovať do nejakého iného vzťahu, či už pracovného alebo obchodného, tak nám tento človek s najväčšou pravdepodobnosťou nevyjde v ústrety, pretože prečo by to robil. Takže emócie, zvládať emócie, rozmýšľať nad tým, uvažovať s rozvahou, nerobiť žiadne unáhlené rozhodnutia, je prvý element férového ukončenia pracovného vzťahu. Druhým elementom, o ktorom si myslím, že je pomerne zásadný alebo dôležitý, je, že každá skúsenosť môže byť formatívna v tom duchu, že sa môžete z nej niečo poučiť. Rovnako aj ukončenie pracovného pomeru môže byť spätnou väzbou jednak pre vás, ale samozrejme aj pre zamestnávateľa, ktorá mu hovorí o tom, že niekde napríklad vo výberovom procese nastal nejaký skrat alebo nejaká nedokonalosť, pretože povedzme opakovane na danú pozíciu ten proces výberu zamestnancov privádza ľudí, ktorí po mesiaci, dvoch alebo troch odchádzajú z rozličných dôvodov.
Takže je to spätná väzba na nejaký nie úplne vyladený proces. Ďalšia vec, ktorá je dôležitá, keď odchádzate z pracovného miesta, v ideálnom prípade by dôvody na ten odchod mali byť objektívne. To znamená, že keď ste zamestnanec, zamestnávateľ by vám mal dať konkrétnu, špecifickú a tak ďalej, všetci vieme, aká tá spätná väzba má byť, spätnú väzbu, ktorá vám poskytne informácie, ktoré pre vás sú dôležité pre budúcnosť a hovoria vám o nejakých objektívnych nedostatkoch, ktoré napríklad ste ako zamestnanec na danej pozícii nemuseli vykonávať. Nikto z nás není dokonalý, do žiadnej pozície asi nevklzneme úplne dokonalo s tým, že okamžite ovládame všetko, čo je spojené, pretože vstupujeme do inej firmy, do iného oddelenia, spolupracujeme s inými ľuďmi, vždy to bude o niečo o tom, že sa niečo máme naučiť a tak ďalej. Pre ten rast, pre tú skúsenosť, pre to ďalšie napredovanie je teda dôležité, aby sme sa snažili, keď sme zamestnanci, získať nejaké konkrétne, špecifické informácie, ktoré na tej povrchovej úrovni môže byť také, že zamestnávateľ povie, nie som s tebou spokojný, alebo nie som s vami spokojný na tej práci. Toto je veľmi vágne. Toto je informácia, ktorú si tak povediac môžete strčiť za klobúk. Prečo? Pretože je nekonkrétna, je nešpecifická, neobsahuje nejaký výhľad do budúcnosti a tým pádom je takáto informácia pre vás, ale že úplne irrelevantná. Keď som dobrý zamestnávateľ a lúčim sa so svojimi zamestnancov, mal by som veľmi presne vedieť, pomenovať, v čom ten daný človek mi napríklad nevyhovuje, aké boli nedostatky v jeho konkrétnych pracovných aktivitách, v jeho konkrétnej pracovnej agende a tak ďalej. A čo je ešte dôležité, čo sa veľmi často stáva, že táto informácia, ktorú ako zamestnávateľ zamestnancovi dávam, by nemala odznieť poprvýkrát na nejakom ukončovacom pohovore. Pokiaľ je tam nejaká objektívna príčina, nejaký element, prečo ten zamestnávateľ so mnou nie je spokojný, tak by som sa to mal dozvedieť dávno, dávno predtým, minimálne 3 mesiace, to je taký čas, ktorý ja by som považoval za férový, minimálne 3 mesiace predtým, než v hlave zamestnávateľa skrsne tá myšlienka, že s týmto zamestnancom sa bude musieť rozlúčiť. A okrem toho objektívneho, špecifického, konkrétneho definovania toho, s čím pred tými 3 mesiacmi ten človek nebol spokojný, by tam mal byť, keďže zamestnávateľ je mal byť zodpovedný alebo manažer môj nadredený aj za môj rozvoj, by tam mal byť nejaký akčný plán. Dneska, 1. januára, robíš toto nedokonale, zlé, sú tam nejaké chyby. Moja predstava je, aby si to robil takým a takým spôsobom, aby si robil takto, nerobil takto a dáme si na to 3-mesačnú v úvodzovkách skúšobnú dobu, v rámci ktorej môžeš urobiť nejaký progres a mnou, zamestnávateľom, zaznamenané nedostatky môžeš napraviť. Po mesiaci si k tomu sadneme a vyhodnotíme. Prvé sedenie, 1. mesiac. Druhé sedenie, 2. mesiac. Tretie sedenie, 3. mesiac. Zdá sa, že zamestnanec na náš akčný plán konkrétnych špecifických krokov k odstraneniu nejakej nápravy nereflektoval a to vedel na začiatku, pred tými 3 mesiacmi, dochádza k tomu, že so zamestnancom sa lúčime. Čo je niečo, čo ho neprekvapuje, pretože ste o tom pred tými 3 mesiacmi spolu hovorili, že jeden z výstupov tohto akčného plánu môže byť aj ukončenie pracovného pomeru v prípade nedodržania podmienok parametrov tej zmeny. Je to veľmi jednoduché, je to konkrétny špecifický akčný plán, kedy máte, tak povediať, zase ako zamestnávateľia, krytý chrbát. Je tam jasná dohoda, sú tam jasné pravidlá, sú tam jasné výstupy. Keď A, tak B. Keď C, tak D. Veľmi jednoduchý algoritmus. Samozrejme, je dobré, ideálne, keď sa spoločne na tom so zamestnancom dohodnete.
Hej? Sú veci, ktoré u toho zamestnanca môžeme považovať za zmeniteľné a môžeme mu pomôcť s tou zmenou a budeme radi, keď sa zmení, pretože tých dobrých zamestnancov jednoducho na tom trhu práce dávno nie je dosť. Áno, počúvate to z médií, jednoducho dobrých ľudí nie je už dávno dosť a je podstatne náročnejšie toho zamestnanca nájsť, ako si ho udržať. To je podobné ako zákazníkom. Je podstatne ťažšie nového zákazníka nájsť, ako si ho udržať. Takže, aby som to zhrnul, tým druhým dôležitým kľúčovým elementom pri ukončovaní pracovného pomeru je konkrétna špecifická spätná väzba, ktorá vám dáva informácie, alebo poskytuje informácie o tom, v čom konkrétne ste, povedzme, zlyhali alebo neboli dostačujúci. Zase je to niečo, čo neradi počúvame, dotýka sa nás to, niekedy to bolí, ale pre ten rast osobnosti mňa ako zamestnanca, mňa ako človeka, ktorý vstupuje na trh práce, je to veľmi, veľmi dôležité. Jednoducho bez tej spätnej väzby veľmi ťažko môžem urobiť nejakú nápravu a je veľmi pravdepodobné, že ak vec X bola zodpovedná za ukončenie pracovného pomeru, tak táto istá vec X, pokiaľ ju nezmením, bude prítomná v mojej osobnosti, v mojom správaní aj v ďalšom, na ďalšom pracovnom mieste. A kruh sa opakuje. Takže, priatelia, zase je to veľká téma, mohli by sme o tom hovoriť veľmi, veľmi dlho. Ja to teda zhrniem. Také dve základné veci, ktoré je dobré mať na pamäti, pokiaľ ukončujete pracovný pomer. Či už ste zamestnanec, alebo ste zamestnávateľ. Prvá vec, emócie. Nenechajte si nimi podraziť nohy. Sme dospelí, rozumní, emočne zrelí ľudia a vieme pracovať s faktami, argumentami, dátami a emócie vieme aspoň čiastočne odsunúť zrovna v tejto kľúčovej situácii bokom, aby sa nám to nevrátilo ako bumerang a neplesklo nás to po hlave. Druhý dôvod je, alebo druhý parameter korektného ukončenia, asi ich bude viacej, ale ja som si vybral dneska dva, je o tom, že získavate zase konkrétne špecifické informácie. Ak ich nedostávate, tak sa pýtajte. Ak ich nedostávate napriek tomu, že ste sa opýtali, tak niečo nebude úplne v poriadku. Ale skrátka dobre, zisťujte, získavajte, dopytujte sa po konkrétnych špecifických informáciách, ktoré boli, mohli byť zodpovedné za ukončenie vášho pracovného pomeru. Vy by ste ich mali mať už dávno predtým, ale keby ste ich nemali, tak je vždy dobré pýtať sa teda na to, že čo konkrétne bolo dôvodom toho ukončenia, s čím konkrétne ten človek bol nespokojný. Páčilo sa vám toto video? Ja dúfam, že áno. Nezabudnite sa prihlásiť k odberu tohto videokanála. Video môžete lajkovať alebo zdieľať. Pokiaľ vás zaujíma problematika profesného osobného rastu, nezabudnite taktiež navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk. V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko a vidíme sa opäť o týždeň pri novom videu.